Pekný podvečer všetkým hádzanárskym fanúšikom. Prajeme zo šale z mestskej športovej haly, kde pokračujeme zápasmi 17. kola duelom medzi domácim HKM a EŠKP Bratislava. Stretnutie druhého a 7. tímu tabulky, do ktorého domáci hádzanári idú z pozícii veľkého favorita a aj s víťazstvom z minulého kola v Piešťanoch. Bratislavčania naopak v minulom kole nestačili na Tatran Prešov, no a dnes si tak budú chcieť určite napraviť chuť. Ešte pred samotným zápasom a pred tým hlavným hádzanárskym menu sa samozrejme pozrieme aj do oboch táborov dnešných súperov. Mapovali sme totiž aktuálnu situáciu ako v šalianskom, tak aj v bratislavskom tíme. Máme Peťa Pčolu z EŠKP Bratislava. Aká vládne atmosféra pred posledným zápasom v roku 2019 v mužstve? Atmosféra je dobrá práve preto, že je to posledný zápas, ako ešte si chlapci oddychnú. Ale je dobrá, sme nastavení na zápas, prišli sme sa sem pobiť o body, aj keď nie sme favoriti. Bola nejaká špeciálna príprava na tento zápas? A času na prípravu bolo málo, keďže teraz posledné 3 týždne sme hrali sobota a streda. A minulý týždeň sme sa stretli so Šalou v pohári, že viac menej všetci. Oni vedia všetko o nás, my o nich. Nemuseli sme sa špeciálne pripravovať na tento zápas. Nejaké očakávania na tento zápas? Ja dúfam, že to bude vyrovnaný zápas do konca, hlavne pre šalanského diváka, ktorý je tu väčšinou dobrý. A očakávania pre mňa sú vždy 2 body. A do ďalšieho roka máte nejaké osobné ciele, kam pokračovať? Dostať zdravý je základ, to asi pre všetkých, a osobné ciele nemám. Ostať zdravý a ísť od zápasu k zápasu. Ďakujem za rozhovor. V mikrofóne máme hráča domáceho družstva Peťa Dudáša. Aká je atmosféra v týme pred posledným zápasom tohto roka? Tak je taká vianočná, tak treba sa prebudiť. Veď je to posledný zápas pred Vianocami, ale treba nadviazať na ten výkon z minulého víkendu, ktorý sme hrali s Piešťanmi, aj keď ten prvý polčas sme sa trápili, ale ten druhý polčas bol už o mnoho lepší, tak hovorím, že treba nadviazať na to a dúfam, že bude pre nás úspešný ten zápas. Bola nejaká špeciálna príprava na dnešný zápas a supera? Taká klasická, aká býva, takže nič také špeciálne. Hovorím, hlavne treba vyhrať, a aby sme mali pokojné sviatky a bude to pohode. Aký priebeh zápasu očakávate? Ťažko povedať, hovorím, víťazstvo. Okolo by som povedal, by bola veľká dráma, ale o 2 nám stačí, takže keď bude o 2, budem spokojný. Nejaké osobné ciele do nového roka? A tak všetkým fanúšikom hádzané, nech to sledujú a nech sa tento šport naďalej tak propaguje, ak sa propaguje, a všetkým hlavne zdravíčko. A to všetko, to je také podstatné, a všetko ostatné príde samo. Ďakujem za rozhovor. Štvrtý tím minulej sezóny HKM Šala sa pred touto sezónou výrazne oslabil. Káder opustilo hneď niekoľko aj dôležitých hráčov, ale napokon vidíme, že dnes domácemu tímu to príliš nevadí, pretože Šala je v tabulke momentálne na druhej priečke. Prehrala len 3 zápasy naposledy. To bolo 8. decembra s Považskou Bystricou na jej palubovke, čo bola možno trošku bolestivá prehra, pretože ako to už možno sme si zvykli v rámci slovenskej mužskej extraligy, tak tam máme aktuálne vytvorenú silnú štvorku v podobe Považskej Bystrice, Šale, Tatranu, Prešov a Topolčiar. No a tieto 4 týmy sú aktuálne na čele tabulky aj na začiatku a pri vstupe do 17. kola. No a sú naozaj vo veľmi tesných rozostupoch. Považská Bystrica a Šala majú po 25 bodov, Tatran Prešov 24 a Topolčany 23. No a tie najbližšie zápasy taktiež samozrejme rozhodne veľa napovedia o tom poradí. Navyše na Považskú Bystricu čaká ešte dohrávaný zápas s Tatranom Prešov. To ale bude až
v novom roku, ako bolo spomenuté aj v našich rozhovoroch, tak je to posledný zápas v kalendárnom roku 2018 ako pre Šalu, tak aj pre ŠKP Bratislava, no a podobne aj pre ďalšie týmy, ktoré absolvujú dnes 17. kolo, ktoré sa predohrávalo už počas včerajšieho večera. Topolčany zvíťazili na palubovke Piešťan 25-21. No a dnes, teda okrem zápasu Šala ŠKP Bratislava, budeme sledovať aj duely Hlohovec Malacky, Nové Zámky Tatran Prešov a Považská Bystrica Modra. My sa ale budeme samozrejme najviac venovať teda zápasu medzi Šalou a ŠKP. Toto je Jan Kolesár, tréner MHK Šala, domáceho tímu. Na druhej strane proti nemu Peter Kostka, jeho trénerský náprotivok. Všetko je už pripravené na štart stretnutia, ktoré odštartovalo práve v týchto momentoch. Začalo sa teda stretnutie medzi Šalou a ŠKP Bratislava. Hostia útočia ako prvý v tej červenej kombinácii dresov. Útočia v prvom polčase zľava doprava. Domáca Šala v modrom, zprava doľava. Ešte si môžeme predstaviť aj mená rozhodcov dnešného stretnutia. Peter Haščík a Richard Sivák majú na povel ten dnešný duel. Prvá útočná akcia so streleckým pokusom do žrde brány, v ktorej stojí golman Michal Konečný. Autorom toho streleckého pokusu bol Jakub Prokop. Na úvodný gol zápasu teda čakáme. Teraz sa oň budú pokúšať hráči domáceho týmu. Už sme teda spomenuli, že v bráne domácich začína Michal Konečný. V tej hostujúcej je s číslom 22 Peter Pčola. No a ten práve teraz inkasuje autorom úvodného gólu dnešného stretnutia je s číslom 4 Mikola Melnik. Uvidíme, aká bude odpoveď Bratislavčanov. Tým sa v zápasoch proti Šali nedarí. Naposledy dokázali svojho súpera zdolať zhodou okolností na jeho palubovke. Ešte v roku 2015, 31. januára, v 18. kole extraligy po tuhom boji 23-25. Od tej doby ale Bratislavčania s prehrami alebo remízami od tej spomínanej výhry tu ŠKP odohralo ďalšie 4 stretnutia. Dve z nich boli s víťaznou koncovkou pre Šalu, no a dve skončili remízovým výsledkom. Uvidíme teda, čo nám ponúkne ten dnešný zápas. Šala je v tomto stretnutí samozrejme jednoznačným favoritom. Mužstvo, ktoré v minulej sezóne skončilo napokon na štvrtej priečke, keď v semifinále play-off nestačilo na Prešov. No a v boji o bronz spadlo po dlhom boji v sérii 2-3 na zápasy aj s Považskou Bystricou. ŠKP Bratislava sa dokázala dostať do nadstavbovej časti, tam skončila na 6. priečke. Ďalší gól Mikolu Melnika. Šala sa dostáva razom na konci 3. minúty do vedenia 2-0. No a Melník v ďalšej útočnej pozícii teraz tam vymyslel naozaj výbornú prihrávku na skúseného Andreja Petra. Úspešné strelecké zakončenie, následne tam ešte zostal mierne na palubovke otrasený autor gólovej prihrávky Melník, ten má dnes výbornú bilanciu. Dva góly a už aj jedna asistencia. Príležitosť Bratislavčanov, zatiaľ ale hostia narážajú na pozornú defenzívu Šale, alebo následne výborné zákroky Michala Konečného, ktorý
závisí aj na konci 4. minúty. Drží čisté konto. Už tam znovu takmer zapracovala spolupráca Melník-Petro. V tomto prípade pískaný nedovolený zákrok aj so žltou kartou pre jedného z hostujúcich hráčov. Sledujeme ešte raz, kto sa tam previnil voči Andrejovi Petrovi. Podstatné z tej situácie je to, že Šala má k dispozícii 7-metrový hod, ktorý je aj premenený po nedovolenom zákroku Mareka Mikéciho. Sedmičku premieňa Rares Fodoreán. Vo veľkom štýle vletela Šala do tohto stretnutia. Pred zápasovom rozhovore sme z domáceho tábora počuli samozrejme želania aspoň o dvojgólovom víťazstve, ktoré by mohlo byť zárukou spokojnosti, ale zatiaľ to vyzerá na celkom jednoznačný súboj pre domácich hádzanárov, ktorí aj naďalej držia nulu, čo samozrejme na znaku úspechu je veľmi podstatný fakt. Keci s osmičkou Oros. No a dostrali sa tam a pretláčal s číslom 14 Jakub Prokop, ale zatiaľ Michal Konečný spustil roletu a nie je zatiaľ pripravený na to, aby ťahal loptu zo svojej siete. Výborné zákroky predvádza domáci gólman. Akcia domáceho tímu. Šala v tejto sezóne prehrala zatiaľ iba 3 zápasy. Bolo to ale proti vlastne tým svojim trom superom, s ktorými by mala naraziť vo vzájomných bitkách v play-off. Aspoň sa tak počíta podľa predpokladov. Ferenci Jána Kolesára podľahli najprv Topolčanom, potom Tatranu Prešov. A následne už sme to spomínali, posledná prehra, ktorá prišla na palubovke Považskej Bystrice. Mrzieť môžu možno tie prehry s Prešovom a Topolčanmi, tie sa totiž zrodili v tejto športovej hale. Sú to naozaj dôležité domáce body, ktoré hádzanári zo Šale strácajú pred vlastnými divákmi. Teraz úspešný zákrok Čolu po streleckom zakončení Melníka. Ani teraz sa však z pravého krídla nedokázal presadiť Marek Mikéci. Vynikajúci zápas Miša Konečného pokračuje aj naďalej. Navyše Šala využíva túto pozíciu, no a z ľavého krídla úspešné zakončenie Šimona Michnieviča. Je to úvodný gól tohto hráča. Šala vedie 5-0, no a to samozrejme núti domácu, respektíve hostujúcu lavičku k oddychovému času. Samozrejme domáci na to nemajú žiaden dôvod, naopak tento oddychový čas od trénera Petra Kostku je vybraný skôr z toho pohľadu, aby ten rozlet Šale bol zastavený, pretože na konci 7. minúty je to 5-gólové manko aj kvôli mužovi, ktorého sme tam videli v dolnej časti obrazovky, kvôli gólmanovi Michalovi Konečnému, ktorý predviedol niekoľko výborných zákrokov, zatiaľ čo my sa pozeráme na strelecké zakončenia domácich hráčov. Zatiaľ dvojgólový Nikola Melník, po jednom góle pridali Šimon Michnievič, Rares Fodoreán a Andrej Petro. Tento muž Peter Pčola zatiaľ znie príliš oslnivou úspešnosťou zákroku. Thank you.
Timeout je útočná akcia hostujúceho týmu. 7 minút už drží domáci gólman konečný. Nepriestrelnosť. Vidíme, ktorý z hráčov v červenom ho o ňu pripraví. 24. Janoška, 18. Mikéci a teraz strata lopty. Andrej Petro usúva loptu ešte naľavo a tam bol v dobrej pozícii zakončujúci Michnevič. Teraz sa vytiahol hostujúci gólman, ale aktivita domáceho týmu pokračuje aj naďalej. A výborná prihrávka, ktorá tam prišla od Melníka na Petra Dudáša, ale už to vyzerá, že aj Peter Pčola sa nám rozchytal. Posledné dva strelecké pokusy domáceho týmu z bravú rozvládol. Prokop, menil si loptu s Janoškom a Mikéci. Z pravej strany sa tam pretláčal s číslom 15 Matúš Lieskovský. Ten bol teraz zastavený nedovoleným spôsobom Šimonom Michnevičom. Nebola to situácia samozrejme na trestný hod, ale ŠKP sa môže pokúsiť o gól, ktorý jednoznačne v tomto zápase potrebuje, pretože prehráva s rozdielom 5 gólovej straty. Ale možno čo je horšie ako ten aktuálny rozdiel je ten fakt, že v závere 9. minúty sú hostia stále bez úspešnej strely. Mikéci. Janoška. Nastavený teraz nedovoleným spôsobom a Petra Dudáša. Toto bol taký zápas nízkych vád, ktorým teraz domáci hráč poslal na palubovku hostujúceho Samuela Janošku. Mikéci. Snaha o zrýchlenie, Jakub Prokop opäť zastavený nedovoleným spôsobom. Zatiaľ to ale v defenzíve veľmi dobre hrajú. Hladzanári zo šale teraz ale prichádza predsa len ten úvodný gól v čase 9:17. Prvá bratislavská radosť, tak uvidíme, či tento prastný zásah naštartuje hosti. Presadil sa s 24. Samuel Janoška, ale okamžite prichádza odpoveď na druhej strane od Andreja Petra. Druhý gól tohto skúseného bývalého reprezentanta. KP Bratislava je klub, ktorý vznikol v roku 1990, ale je pokračovateľom tradície vtedajšej Červenej hviezdy, ktorý vznikol už v roku 1947. Aktuálne však už ŠKP nemá tú silu ako začias československej súťaže, ktorú ešte pod značkou Červená hviezda trikrát vyhral v cenárskej extralíge. Dve strieborné priečky, tá posledná navyše poriadne uzatá ešte v roku 1999. Posledným výraznejším úspechom tohto týmu, ktorý sa v minulosti predstavil napríklad aj v semifinále pohára IHF, je teda zisk slovenského pohára z roku 2000. Od tej doby ale pomaly ŠKP začal upadať do akéhosi ligového priemeru celej slovenskej mužskej hádzanej. No a tie popredné miesta prebrali na jeho mieste iní. Mikéci faulovaný. Hostia už rozohrali 9-metrový hod. Prokop. Janoška počkal, pokiaľ jeho tým prestriedal, no a na palubovku sa dostal Oliver Oros s číslom 8. Janoška, Prokop, Oros, Janoška, rozohrávka medzi spojkami, ktoré si teraz vymieňajú svoje miesta. Napokon podstrel, ktorý vyletel od autora zatiaľ jediného hostujúceho gólu. V tomto prípade však Samuel Janoška nemal toľko šťastia so streleckým zakončením, bránu konečného minul. Teraz výborne v defenzíve, ale
Ešte tam domáci zabojovali, konkrétne Ivan Timošťuk. Tá karta pre Kysela po nedovolenom zákroku na Maroša Hájnika. A ďalší gól v polovici 13. minúty. Šimon Michnevič sa dokázal presadiť po druhý krát v dnešnom zápase. No a dorovnáva sa na Andreja Petra a Nikolu Melnika, ktorý sa mierne odmlčal. Melnik dal úvodné dva góly dnešného stretnutia. Od tej doby však strelecký sa nedokázal presadiť, ale samozrejme pripravil pre svojich spoluhráčov niekoľko ďalších pozícií. Prokop. Januška vrátil Prokopovi. Domáci však veľmi dobre zohľadnení na tom priestore medzi 7 a 9 metrovým hodom. Teraz tam však bola vymyslená prihrávka Jakuba Prokopa na Tomáša Kyselu. Však ten mikrosúboj strelec gólman zvláda. Domáci brankár na druhej strane oblúčik ponad Petra Pčolu. Šala vedie 8-1. Ďalšia výborná práca od Melnika. A cez Mažára sa do streleckého zakončenia dostal Maroš Hájnik. Prvý gól v tomto zápase na jeho konte. Na konte krídelníka, ktorý pred 6 dňami oslávil svoje 22. narodeniny. Ros. Lopta končí za chrbtom domáceho golmana, ale to strelecké zakončenie prišlo už po hvizde. ŠKP teda zostane v útočnej pozícii, na ten druhý gol sa ale ešte bude musieť teda trošku nadrieť. Slavčania museli trošku zrýchliť tú rozohrávku, čo sa nepodarilo. Kvôli pasivite tak prichádzajú o loptu. V polovici prvého polčasu priepasný 7-gólový rozdiel. Teraz útočný faul. Andrej Petro sa tam uvoľňoval nedovoleným spôsobom, no a na palubovku poslal Radoslava Demka. Už sa musí tento domáci obor vracať do defenzívnej pozície. Či HKM sa už zoradili, no a znovu to teda budú mať Bratislavčania veľmi náročné. Janoška, Horos. Horos si vymieňa loptu s Janoškom, uvidíme, ktorý z hráčov červenom to vezme na seba strelecky. Napokon to bude Janoška, ale znovu pozorný Michal Konečný. Teraz mal určite šťastie aj v tom, že Janoška nasmeroval ten strelecký pokus miest, kde stál pripravený domáci gólman, ktorému dnes kryje chrbát Peter Repaň. 20-ročný gólman, ktorý dostáva priestor v čalianskej bráne. Z pozície ešte o zhruba pol roka mladší Pavel Mišnevič, ktorý sa ale dnes nedostal na zápasovú nomináciu. No a spomínaný Peter Repaň, to už je skúsený harcovník. 35-ročný gólman, ktorý na sklonku svojej kariéry ešte odozdáva cenné skúsenosti a rady svojim mladším kolegom. Podobne ako to robí možno aj Andrej Petro, ktorý sa ako prvý hráč v dnešnom zápase raduje zo straholeckého hetriku. 3 góly na jeho konte, 9-1 vedenie domáceho tímu na konci 17. minúty. A
v zápätí druhá gólová radosť od bratislavského EŠKP Boris Mikuš. Tak zatiaľ gólovo najproduktívnejším hráčom našej extraligy je Šimon Macháč z Považskej Bystrice so 117 gólmi. Slavci Gánsto Polčian je druhý, ale 102 gólov. Najlepší strelec Šale je už aj s dnešným zápasom 86 gólový Nikola Melník. No a keby sme hľadali najlepšieho strelca EŠKP, tak to je 95-gólový Jakub Prokop. Mikéci. Znovu pozorný zákrok. Obrana Konečného. Letela spoza obrancov a pomedzi ruky Petra Pčolu končí v sieti. 11. gól HKM Šala. Takýmto spôsobom nechytateľnou strelou strieľa Samuel Mažár. Keď sa pozrieme na tie výsledky vzájomných zápasov týchto tímov, tak v tejto sezóne sa už oba celky raz stretli v Bratislave. Šala zvíťazila o 7 gólov, 30-22. Zatiaľ najvýraznejší gólový rozdiel sa zrodil vo februári tohto roku. Šala na domácej palubovke zvíťazila o 12 gólov, 32-20. Je teda naozaj vidieť, že tie vzájomné bitky týchto protivníkov sú naozaj po väčšine vyrovnané, čo sa ale samozrejme nenapĺňa v tom dnešnom zápase. Rozhodne nie, aspoň zatiaľ. No a pokiaľ si Šala nastolený trend udrží, tak tento duel by pre ňou mal byť akousi predvianočnou prechádzkou ružovou záhradou. Po 20 minútach vedenie 11-3. To bude platiť aj po tomto streleckom zakončení. Dobrý zákrok Petra Pčolu, hostujúci gólman, takéto zákroky samozrejme potrebuje čo najviac. Potrebuje sa dostať do pohody. Možno aj do takej, v akej je domáci gólman, ktorý predviedol svoju dnešnú zápasovú extra triedu. No a z rýchleho protiútoku sa za hostujúcou defenzívou číslo 8 objavil Šimon Michnevič. Druhý hráč zápasu s hetrikom. Raz ale samozrejme môže na túto situáciu jednoznačne vďačiť svojim spoluhráčom vzadu. Michnevič totiž dostal loptu do 100% gólovej príležitosti. Úspešné zakončenie Matúša Lieskovského. Mladý krídelník sa dokázal presadiť poprvýkrát v tomto zápase. A v zápäti 13. gól. Šimon Michnevič sa katapultoval týmto presným zásahom na pozíciu najlepšieho strelca dnešného duelu. 4 góly má na svojom konte. 9 gólový náskok má jeho tým. Tá útočná sila Šale je podporená aj tým, že iba jeden prastý zásah. Má
domáceho týmu zatiaľ prišiel zo 7-metrového hodu. Teraz druhá podobná príležitosť domácich, keď po úspešnom zákroku oba nakonečného smerovala dlhá lopta dopredu v tomto prípade, ale Maroš Hajník nedokázal skórovať. Domáci ale aj naďalej zostávajú v ofenzívnom nátlaku pred bránou Petra Pčolu. Bratislavčania v minulom kole pred 4 dňami cez víkend na domácej palubovke nestačili na uradujúceho majstra Tatran Prešov, ktorému doma podľahli 36-29. Dva prišli tak o sériu dvoch víťazstiev v rade. Tak z posledných 5 zápasov EŠKP podľahlo iba Prešovu a Považskej Bystrici. Čo sú v podstate dva z troch aktuálne najlepších tímov najvyššie súťaže. Veľmi atraktívnym zápasom medzi práve Považskou Bystricou a Tatranom Prešov v dohrávke sa započne Tatranská extraliga pre budúci rok. Teraz sa tam dostrali, tlačil Ivan Timoščuk. Ostrovalský pokus bol zablokovaný. No a táto ďalekonosná strela Petrovi Pčolovi problém nenarobila na druhej strane, ale ďalší výborný zákrok Michala Konečného. Tento gólman teraz naozaj vo výbornej fazóne, na túto rýchlu kontru, ale nedokázal ani on zareagovať. No a Boris Sivák dáva 5. gól svojho tímu. 5. strelec EŠKP. Si vezmeme, že na domácej strane máme už jedného štvorgólového, jedného trojgólového a dokonca už aj dvoch dvojgólových. Treba ale pripomínať, že domáci dali o 8 gólov viac ako súper. 14. v zápase nepridali. Dobrý zákrok Petra Pčolu. Teraz situácia z ľavej strany, ktorá sa presunula doprava. No a Marek Mikeci faulovaný pri streleckom pokuse. Previnil sa s 25-kou Rares Fodorean, no a to znamená zhruba 5 minút pred koncom prvého polčasu. Dokonca dvojminútové vylúčenie pre domáceho hádzanára. No a navyše k tomu aj 7-metrový hod, ktorý na seba vezme Boris Sivák. Jeden gól v zápase dal zo sedmičky, sa ale nedokázal presadiť. Michal Konečný predviedol ďalší super zákrok. Vyhral ten súboj nervov so svojím súperom. Šimon Michnevič dal dnes 4 góly, Andrej Petro 3, ale pokiaľ by sme za tých úvodných 25 minút mali vybrať hrdinu zápasu, tak to bol práve domáci gólman, na ktorého sme sa pred malou chvíľou pozerali. Konečný je na hráčskej lavici pri vylúčení. Domáci samozrejme v útočnej pozícii odvolávajú brankára, aby útočili v šestici. Konečný je opätovne už medzi troma žrňami. No a ešte 1 minútu a 15 sekúnd sa budú domáci hráči brániť v početnej nevýhode po tom vylúčení Fodoreana. Mikeci menil si loptu s Mikušom. Prihrávka na ľavé krídlo. Oros. Vyskarí faul, no a 50 sekúnd pred príchodom Fodoreana. Ďalšie problémy pre Šalu, pretože Andrej Petro je taktiež potrestaný dvojminútovým trestom. No a toto môže byť veľmi zaujímavá situácia pre EŠKP, ktoré teraz bude útočiť v dvojčlennej presile. 6 Bratislavčania proti 4 brániacim domácim hráčom.
ŠKP má teraz v podstate voľné krídla, ale hostia stále narážajú na prekážku menom Michal Konečný. Ešte necelá pol minútka hry po štvorici. Vlastne tam ešte bude viac ako minúta z vylúčenia Andreja Petra. Záver prvého polčasu, tak domáci tým bude tráviť pod možno trošku výraznejším tlakom, a aj preto teraz Peter Kostka berie oddychový čas, je to jednoznačné. Šala sa od konca 25. minúty bráni v petici, no a o minútu neskôr už len v štvorici. Domáci hráči tak potrebujú určite vydýchnuť. Týmto zápasom, ktorým vám práve teraz ponúkame v priamom prenose, štartujeme sériu až 6 živých prenosov počas najbližších 2 mesiacov, ktoré rozdelíme medzi mužskú Slovnaft Handball Extraligu a ženskú MOL Ligu 30. januára, vlastne na začiatku, na štarte. Mohli by sme to nazvať tej jarnej časti sezóny, keďže to bude po viac ako mesačnej prestávke. Prvý zápas Slovnaft Handball Extraligu vám ponúkneme duel medzi Topolčanmi a Šalou, no a ponúkať vám teda budeme aj zápasy ženskej MOL Ligy, no aj tam bude hrať predovšetkým ženský výber Duslo Šala 12. januára proti Olomoucu, 19. proti Juvente Michalovce, no a následne ešte ďalšie 2 priame prenosy vám ponúkneme: 26. januára Juventa Michalovce Olomouc, no a 2. februára Duslo Šala Veselý nad Moravou. Ten hádzanársky program počas veľkých zimných večerov na Arena Sport bude naozaj bohatý. Stravovské zakončenie Mikeciho, ako inak mohlo skončiť. Ďalšia úspešná pozícia domáceho golmana. No nepočítam to, ale opticky Michal Konečný musí byť minimálne na 80-85% úspešnosti zákrokov. 20 sekúnd pred príchodom Andreja Petra. Je tu šanca pre Šalu. Po nedovolenom zákroku 7-metrový hod. To Rares Fodoreán, prvý trestný hod v zápase, premenil a pozrite sa, ako Šibalský si dokázal poradiť teraz s Petrom Pčolom. Druhý prasný zásah v tomto zápase pre 20-ročnú domácu spojku. Oba góly Fodoreána prišli po premenenom 7-metrovom hode. Na sedmičky teda 2-1, na premenené ale 2-0. Práve Boris Sivák, ktorý sa teraz raduje z gólu, tú jedinú hostujúcu sedmičku zahodil. Na konci 25. minúty, v polovici tej 29. znižuje na 6-14 z pohľadu svojho týmu. Teraz je tam znovu nebezpečný Mikola Melník. Autor prvých 2 gólov zápasu sa znovu presadil až na konci prvého polčasu. Tretí Melníkov prasný zásah v zápase, 15-6. No a v zápäti si Boris Mikuš vylámal zumy na domácom gólmanovi. No a rýchla kontra na druhej strane so strelou. Patrika Moraveca končí iba na pravej žrdi. Tak teraz mal Peter Pčola aj dávku šťastia. Posledná minúta prvého polčasu. Bratislavčania potrebujú ešte zmazať ten svoj aktuálny gólový rozdiel. Prvý polčas im ale
naozaj vôbec nevyšiel, veď prvý gól dali až v polovici 10. minúty. Celý zápas doťahujú a v podstate chtiac nechtiac len naplňajú tie papierové predpoklady. Teraz po točnej pozícii z pravého krídla presné zakončenie Lieskovského. Siedmy gól ŠKP, ešte tu ale je tá príležitosť aj pre Šalu. Záverečné sekundičky prvého polčasu, dostanú sa ešte domáci do strely, dostanú! A navyše aj úspešný Ivan Timoščuk v samom závere prvého polčasu pridáva svojím prvým gólom v zápase. 16. šalianský presný zásah. No a touto doslova bombou sme ukončili prvý polčas, ktorý domácim Hádzanárom vyšiel naozaj na výbornú. Jednou z najhlavnejších postav úvodného dejstva bol domáci golman Michal Konečný, ktorý v niektorých situáciách doslova privádzal hráčov ŠKP Bratislava do zúfalstva. No a aj vďaka nemu je aktuálne ten golový rozdiel výrazne lepší v prospech MHK. Šala, domáci tým po prvom polčase, vedie nad ŠKP Bratislava 16-7. Hodnotíte prvý polčas? Tak keď sa pozrieme na ten stav, tak je to vynikajúce. Ako o 9 gólov je prvý polčas nad Bratislavou, ktorá vlastne prišla sem, že nemá čo strátiť. Vlastne má poslednú šancu sa dostať do tej šesky, keby vlastne tu nám zobrala nejaké body, takže myslím, že ten tlak bol na nich akože pred zápasom dosť veľký a my sme to využili. Výborne nám funguje obrana spolu s brankárom, dali sme nejaké góly z protiútoku a zatiaľ sa nám darí aj v útoku, takže my sme spokojní. Ak sa pozrieme na výsledok, je niečo, čo by ste mohli zlepšiť do druhého polčasu? Tak my vieme, že teraz oni nastúpia tak, že vlastne už pôjdu na doraz aj oni, aj my. Vlastne je to posledný zápas v roku a my, keď budeme udržiavať tento štandard, že z obrany pôjdeme do protiútoku a budeme dávať lacné góly, tak si myslím, že dneska vyhráme. Ďakujem za rozhovor. Po druhýkrát pozdravujeme všetkých hádzenárskych fanúšikov v mestskej športovej hale v Šali. Sú zatiaľ jednoznačne spokojnejší domáci priaznivci, domáci fanúšikovia, pretože zverenci tohto muža Jana Kolesára vedú po prvom polčase nad svojim súperom ŠKP Bratislava celkom jednoznačne v pomere 16-7. Ovládli úvodnú tretinu prvého polčasu, no a to bol ten možno najzlomovejší okamih, pretože ŠKP ako prvé skórovalo, alebo prvý gól dalo až v polovici 10. minúty, už za stavu 0-5. No a možno to bol ten zlomový moment celého prvého polčasu. Samozrejme veľmi dobre zachytal v domácej bráne aj Michal Konečný, ktorý predviedol niekoľko bravúrnych zákrokov. No a počas celého prvého polčasu vlastne privádzal Hádzanárov ŠKP v niektorých situáciách doslova až do zúfalstva. Čakáme na štart druhého polčasu. Pokiaľ ho odštartujeme, môžeme pozrieť aj na tú streleckú situáciu. Zatiaľ najlepším strelcom zápasu je domáci Šimon Michnevič, ktorý dal 4 góly, Andrej Petra a Nikola Melník majú po 3 prasné zásahy. 2 góly na domácej strane dali Maroš Hájnik a Rares Fodorean, jeden prasný zásah Ivan Timoščuk a Samuel Mažár. Na druhej strane sa dvakrát presadili Matúš Lieskovský a Boris Sivák. Po jednom gole Oliver Oros, Samuel Janoška a Boris Mikuš. V týchto chvíľach odštartoval druhý polčas dnešného stretnutia. Hádzanári HKM Šala útočia ako prvý. V modrých dresoch budú ich útočné akcie postupovať v druhom polčase zľava doprava. No a hneď tá prvá je gólová. 56-kou sa
prvýkrát v tomto zápase presadzuje Peter Dudáš. Na prvý gól celého stretnutia sme čakali 69 sekúnd. Prvý gól druhého polčasu prišiel už po sekundách 29. Čala sa vďaka tomu dostala do 10-gólového náskoku. Domáci tým má dnešný zápas jednoznačne pod kontrolou, ale momentálne poprvýkrát v zápase sa dostáva na dvojciferný náskok. Teraz faulovaný Kysel. Hostia už rozohrali. Oroz, Prokop. Oroz, Kysel z ľavého krídla pomedzi nohy golmana Konečného. Znižné na 8-17. Ešte raz tá príležitosť Tomáša Kysela. Strela Samuela Mažára zneškodnená golmanom Petrom Pčolom. Ten má za sebou veľmi náročný, najmä úvod zápasu. Jeho chrbát, domáce strely padali zatiaľ, čo sa samozrejme z diaľky musel pozerať na úspešné zákroky svojho kolegu v domácom drese. Teraz ale po druhýkrát v druhom dejstve je Michal Konečný prekonaný. Sa presadil Tomáš Kysel. Samozrejme potrebujeme výrazne zlepšený výkon EŠKP, pokiaľ chceme z tohto zápasu mať ešte drámu. To je samozrejme. Teraz ale pre hosti skôr problémy, pretože Radoslav Demko je potrestaný dvojminútovým trestom a prvé vylúčenie na hostujúcej strane. Domáci dve dvojminútové vylúčenia dokázali prežiť bez gólovej újmy. Obránili sa aj 7-metrovému hodu, navyše sami dokázali udrieť v vlastnom oslabení. Zhruba minútu sa bránili aj hre iba s kvartetom hráčov na palubovke. Uvidíme, ako sa teda vyvinie prvá domáca presilovka. Hráčiš ale už golovo zakončili, ale bol tam prešlap do bránkoviska, takže ten gól neplatil. No a na ťahu sú znovu hráči v červenom. Mikéci, Oroz. Už tam je avizovaná pasivita. Bratislavčania museli ísť do strelby, no a v polovici vlastného oslabenia minuli Konečného bránu. Melník. Andrej Petrov upokojuje situáciu. Mažár, Melník. Kola Melník posúva na práve krídlo, tam sa ocitol v streleckej pozícii Maroš Hájnik, ale v tomto prípade ďalší úspešný mikrosúboj pre golmana Pčolu. Za sekúnd ešte potrebujú hostia ubrániť v oslabení. Môže sa im to podariť aj vzhľadom na to, že majú loptu vo svojej moci. Gól EŠKP. Marek Mikéci sa dokázal presadiť.
Kolová odpoveď domácich. Tí sa na 18. presný zásah načakali po 5 minútach. Ukázal na presný zásah Petra Dudáša odpovedať. Nikola Melník, štvrtý gól na jeho konte v zápase. Ďalšia štiplavá dielovka, na ktorú nedokázal Peter Pčola zareagovať. Druhý polčas ale zatiaľ vychádza jednoznačne v prospech hostujúceho tímu, ktorý vedie. Tu druhú časť zápasu, ale zatiaľ je to stále výrazné. Momentálne 8-gólové manko. Melník, prihrávka, ktorú nezachytil Tímoščuk. No a domáci sa teda sami touto chybičkou pripravujú o príležitosť útočiť. Defenzíve sa ale dobre vrátila. Celú tú situáciu dokázal odčiniť Peter Dudáš. No a rýchla kontra na druhej strane s gólovou bodkou Šimon Michnevič. Najlepší strelec z pravého polčasu si v polovici 7 minúty toho druhého teda otvára skore aj v tejto časti. Šala vedie 19-10. Sedemmetrový hod pre hostujúci tým, už jednu príležitosť Bratislavčania v tom dnešnom zápase mali v prvom polčase. Pri tom spomínanom prvom vylúčení domáceho týmu sa nedokázal presadiť zo 17-kou Boris Ivága, no a teraz neúspel ani Oliver Oroz na 7-metrových hodoch. Tento muž, Michal Konečný, teda stále 100%. Kysel sa tam pretláčal okolo Maroša Hajnika. Situácia s nedovoleným zákrokom. Hostia rozohrávajú 9-metrový hod. Oroz. Mikéci. Neskôsky vrátil Mikéci mu Oroz. Posúva na ľavú stranu. Menia si pozíciu s Prokopom, ktorý sa posunul na pozíciu strednej spojky. Oroz z ľavej strany. No a strela Jakuba Prokopa. Teraz nám tam zvonila bránková konštrukcia. Z toho pohľadu sa mi zdalo, že to bola ale tá zadná horná žrť. Takže až tak možno nebezpečný pokus to pre Michala Konečného nebol. Teraz domáci o loptu prichádzajú. Odžrde so šťastím. Takto sa tam Filip Hranský presadil s číslom 15. Hrajúci Matúš Lieskovský. A spískaný faul, navyše by to mala byť výhoda 7-metrového hodu pre domáci HKM. Kompromisné rozhodnutie arbitrov. Peter Haščík a Richard Sivák sú rozhodcami dnešného duelu. No a teraz tam videli tento nedovolený zákrok Mareka Mikéciho na Petra Dudáša. Hrane Fodorian, tentokrát proti nemu Šandor Čente. No a Fodorian poprvýkrát v dnešnom zápase chybuje na 7-metrovom hode. V prvom polčase premenil oba pokusy proti Petrovi Pčolovi.
Teraz sa tam postavil do brány náhradný gólman ŠKP, no a ten bol úspešný. Oroz. Prokop nespracoval loptu, ale bolo to aj z dôvodu nedovoleného zákroku. 9-metrový hod ŠKP. Prokop. Oroz. Útočná akcia Bratislavčanov končí bez streleckého ohrozenia konečného brány. Tretia sedmička ŠKP v tomto zápase na konci 41. minúty. Zo 7-metrového hodu sa už pomýlili Boris Sivák a Oliver Oroz. Uvidíme, ako bude na tom teraz Matúš Lieskovský. No a Lieskovský skóruje nekompromisne do stredu brány. Prvá premenená sedmička ŠKP Bratislava, ktorá znižuje ten výsledok na 12-19. Strata 7 gólov. Pokiaľ by ŠKP zabralo, ešte by z toho relatívne mohol byť dosť dramatický záver duelu. So 7-gólovým náskokom majú, myslím si, domáci pohodlnú cestu za tými dôležitými a očakávanými bodmi. Šala sa dostáva na 20 gólovú hranicu. Dokonca vo vlastnom oslabení sa teraz dokázali ubrániť alebo presadiť hráči Šale. Sadne ale nie ubrániť, takže zníženie opäť na 7-gólový rozdiel. Momentálne dvojnásobné vylúčenie domácich, ktoré už za malú chvíľu skončí. Do hry sa opätovne vráti Andrej Petrov, ale na trestnej lavici zostáva aj naďalej. S číslom 4 Nikola Melník. Má úspešné zákroky aj pre Petra Repáňa, ktorý sa taktiež dostal do domácej brány, taktiež si pripísal úspešné zákroky. Zakončenie Borisa Mikuša. 21-14. Bratislavčania zatiaľ nechcú svojmu súperovi povoliť odskočenie na výraznejšie ako 7-gólový rozdiel, ale aj to je dosť citeľné manko.
Navyše domáci sa momentálne už vrátili na palubovku v plnom počte po tom, čo vypršal aj Melníkov trest. Teraz domáca strata lopty. Bratislavčania to chceli vyskúšať do rýchleho protiútoku, ale tomu bolo zamedzené. Pravý hod. Prokop. Oros. Imena lopty medzi touto dvojicou. Napokon Prokop ešte chcel celú situáciu vyšperkovať. Dobre to tam čítal Šimon Michnevič. Škoda teraz pre ňo, že po tom vypichnutí lopta opustila hraciu plochu. Michnevič sa totiž mohol rútiť do 100% príležitosti. Teraz znovu teda pozor na Prokopa, ktorý skóruje 21-15. Už v situácii, kedy sa do domácej brány zrejme natrvalo. Postavil s 12-kou Peter Repaň, skúsený 35-ročný gólman. Uvidíme, či odchytá celú tú záverečnú štvrťhodinku, alebo ešte Jan Kolesár prípadne pošle do hry brankára Michala Konečného, ktorý v dnešnom zápase naozaj vychytal výborný duel. Predvedol niekoľko dôležitých a v ktorých fázach aj famóznych zákrokov. To je piatá sezóna HKM Šala medzi hádzanárskou elitou, zatiaľ najväčším úspechom je striebro do sezóny 2016-2015. V posledných troch rokoch sa šalianska mužská hádzana prepracovala až do semifinále play-off. Uvidíme, ako sa bude Šali dariť v priebehu tej aktuálnej sezóny. V rovnakom čase ako tento duel nám prebiehajú aj ďalšie tri zápasy posledného kola kalendárneho roka 2018. Môžeme sa teda pozrieť na priebežné výsledky. V 48. minúte Sporta Hlohovec, Strojar Malacky 32-15. V podobnom čase Nové Zámky, Tatran Prešov, možno prekvapujúco 26-22. V druhom polčase východňari odpadávajú po tom, čo prvý polčas vyhrali o gól. Teraz zaostávajú o 4. No a o čosi rýchlejšie ide duel v Považskej Bystrici, kde líder tabulky už v 53. minúte vedie nad Modrou 30-18. Keď sa pozrieme na tie výsledky, tak to samozrejme do pohľadu na tabulku vraví, že Považská Bystrica a Šala zostanú aj naďalej na čele tabulky, ale vzhľadom na to, že Prešov sa aktuálne výsledkovo aj herne v Nových Zámkoch trápi, tak sa ten náskok vedúceho dua môže zvýšiť. Nie je to taká dominancia od Prešovčanov, na akú sme bývali zvyknutí. Prešov pred touto sezónou dokonca zo súťaže odhlásil svoje Bčko. No a čo dá sa tam jeho štvrtá prehra v ročníku. 16. v zápase, pomerne vysoké číslo. Aby sme doplnili ten výsledkový sumár 17. kola. Zápas, ktorý sme už spomínali, Topolčany včera večer zvíťazili v Piešťanoch. 25-21, je teda jasné, že oni budú zimovať na priebežnej štvrtej priečke. Teraz prešla do bránkoviska, premenil sa Peter Dudáš, ktorý
Už si možno myslel, že vybojoval. V tom prípade pre svoj tým faul, ale ani toto strelecké zakončenie na druhej strane od Jakuba Prokopa. Prokopa nebolo platné, nebolo zarátané, stále zostávame teda na výsledku 22-15. Pohľad na rozhodne spokojnejšiu domácu lavičku. No, pokiaľ sa bude Prešov výsledkovo trápiť tak, ako sa trápi aj dnes v Nových Zámkoch, tak súboj medzi Šalou a Považskou Bystricou bude rozhodne veľmi zaujímavý aj z toho pohľadu, ktorý tým si v podstate vybojuje lepšiu semifinálovú pozíciu. Samozrejme posledné roky to v semifinále play-off býva tak, aby ste sa vyhli Prešovu. Povedzme si, ako to je. V minulom ročníku, bohužiaľ, Čierny Peter zostal práve v rukách mužstva zo Šale. 19-40, 23-34 a 25-36, celkom jednoznačnými priebehmi. Končili tie zápasy v neprospech HKM Šala. Obe semifinálové série, nielen medzi Prešovom a Šalou, ale aj medzi Považskou Bystricou a Topoľčanmi skončili jednoznačne pre víťazov. 3-0 na zápasy v samotnom finále. Prešov zvíťazil nad Topoľčanmi 3-1 na zápasy, no a pripísal si svoj 14. majstrovský titul. Šala je jedným z piatich tímov slovenskej hádzanárskej extraligy, ktorý má na svojom konte medailu, ale stále mu vo vitríne chýba majstrovský titul. Okrem Šale sú to aj hráči dnešného súpera EŠKP Bratislava, taktiež hráči Hlohovca, Nových Zámkov a Michaloviec. Táto rozohrávka sa bude musieť opakovať. A takéto situácie sú arbitri v dnešnom dueli naozaj veľmi nekompromisní. Častokrát tie rýchle rozohrávky vracajú na presné miesto počinu a priestupku. Rozbíja sa nám záverečná 10-minútovka tohto zápasu. Šala už má zrejme duel jasne vyhraný. 10 minút pred koncom vedie o 9 gólov. 24-15, navyše je v útočnej pozícii. Mažár. Nepresná prihrávka na Andreja Petra. Teraz tam možno aj chýbal ľavý krídelník, ktorý by v rohu číhal na prípadnú prihrávku. Na druhej strane pozor na Kristiana Halu. Je to mladík si teraz vypýtal nedovolený zákrok. Hala. Janoška. Demko. Hala. Dostal sa až do straleckého zakončenia, namieril však o poriadny kus nad bránu skúseného Petra Repáňa. No ako sa to má robiť, ukazujú na druhej strane domáci. Presné zakončenie Šimona Michnieviča. Šala vedie o 10 gólov. Michnievič v dnešnom zápase už so 7 presnými zásahmi. Jednoznačne najlepší strelec dnešného duelu na strane hostí sa mu snaží konkurovať Matúš Lieskovský. Ten má podobne ako domáci Mikola Melník 4 prasné zásahy. Melník razom vstúpa na 5-gólovú hranicu po tom, čo dal 26. gól svojho tímu. No a reakcia, ktorá prichádza od EŠKP. Peter Kostka chce
mentálne upokojiť situáciu. No a niečo ešte povedať svojim zverencom na záverečnú 8 minútovku tohto zápasu. Mazanári SKP budú chcieť zrejme zmazať niečo z toho banka, ktoré je aktuálne 11 gólové. Po odohratí tohto stretnutia na oba týmy, ako aj na ďalších 8 mužstiev, čaká viac ako mesačná prestávka, pauza od majstrovských zápasov. Celý kolotoč Slovnaft Handball Extraligy sa na novo rozbehne dohrávkou 10. kola 26. januára, kedy líder tabulky Považská Bystrica privítá doma vo veľkom šlágri Tatran Prešov. No a následne bude nasledovať 30. januára 18. kolo. SKP Bratislava bude doma hostiť Nové Zámky. No a Šala tá pocestuje na ďalší veľmi dôležitý duel, kde ju totiž čaká cesta do Topolčian. Na domácej palubovke Šala, už sme to spomínali, v prvom polčase prehrala len s Topolčanmi a Tatranom Prešov. Na druhú stranu SKP Bratislava. Vďaka víťazstvu v Piešťanoch 21-20 pretrhlo tú čiernu sériu prehier na palubovke súpera. Dve víťazstva, jedna remiza, 5 porážok v doterajších 8 dueloch vonku. Vonku sa zatiaľ nedarí Modré a Malacká, ktoré sú u súpera nulové. Teraz gólová radosť Radoslava Demka. Prvý prasný zásah, ktorý prichádza z právačky tohto pivota. 26-16. Presné strelecké zakončenie, bol tam ale ešte zrejme čoch jedného z Bratislavčanov, takže Šala zostáva aj naďalej v útočnej pozícii. Fodoreán, Petro. Filip Šátek taktiež v druhom polčase dostáva priestor na palubovke. Tak patrí taktiež k tým mladším hráčom. Čerstvý dvaciatník, ktorý v takýchto zápasoch môže len nazbierať cenné skúsenosti, ktoré sa mu v ďalšom priebehu kariéry hodia. Peter Repaň veľmi dobre vykryl ten priestor pri strele Daniela Tobiaša. Už viac ako minútu sme bez gólovej akcie, aj vzhľadom na to, že posledné dva útoky neboli zakončené presnou strelou. Vidíme, či to teda vyjde do tretice. Domáci sa to teraz snažia zrýchliť. Nepresadili sa oni a z rýchlej kontry na druhej strane ani Tobiaš. 56. minúta nám začala, stále 10 gólový rozdiel. Spomeňme si na tie slova Petra Dudáša pred týmto stretnutím. Výhra o gól nám stačí, spokojní budeme s výhrou o 2. Zatiaľ Šala drží dvojciferný náskok. Môže ho ešte navýšiť. Fodoreán. Martin Lužica. Ďalší z hráčov, ktorí dostávajú priestor na palubovke v závere zápasu. Ďalší z tých má
mladých hráčov, ktorí môžu v budúcnosti ťahať šalianskú hádzanu. Andrej Petro. Fodorejan. Ružica si vypýtal ďalší nedovolený zákrok. Fodorejan. Šátek. Už bol v ťažkej pozícii, nedokázal prihrať Andrejovi Petrovi. Daniel Tobiáš a výborný Peter Repáň. Je vidieť, že aj v 35 rokoch nestratil nič zo svojho čara. No a ako by sa snažil dnes konkurovať svojmu kolegovi, spoluhráčovi Michalovi Konečnému v tých dôležitých a výborných zákrokoch. Oliver Oros. Tobiáš Oros do stredu pola na Mikuša, následne úspešné strelecké zakončenie, ktoré tam vyletelo z ruky Kristiana Halu. Prvý presný zásah v dnešnom zápase pre tohto mladíka. Ako skúsený harcovník nedal teraz žiadnu šancu Repáňovi v bráne domáceho AKM. Jelovkou prastrelil všetko, čo mu stálo v ceste. Zápas sa už ale v podstate len dohráva. Šala si podobné situácie už môže dovoliť. Má totiž pohodlný náskok. A do konca tohto duelu a do konca jej účinkovania v roku 2018 zostáva naozaj len pár desiatok sekúnd. Táto kombinácia ústi, 27. presný zásah, Patrik Moravec. Ďalší z domácich, ktorí si v závere zápasu otvárajú gólový účet. No a teraz tam vyletela štiplavá jednoduchá Olivera Orosa spoza obrancu. Peter Repaň na ňu nedokázal zareagovať. 27-18. No v závere sa už celá situácia zrejme zmenila na to, či to bude víťazstvo šale s dvojciferným alebo jednociferným náskokom. Momentálne je to o 9 gólov. Fodorejan. Lužica. Fodorejana. Ďalšia nechytateľná bomba. Šandor Čente, ktorý sa na záver zápasu taktiež postavil do brány z pozície náhradného gólmana. Teda inkasoval. A streleckú formu v závere chytá Oliver Oros. Šátek dokázal rozvoľniť sieť. Aj on teda v dnešnom zápase bude gólový. No a posledná útočná pozícia zápasu. Výborná práca pri čítaní tejto prihrávky. No a ako posledný, tak útočia hráči HKM Šala. Rares Fodorejan. 30-19. Napokon to Šala teda zvládla s tým dvojciferným náskokom svojho súpera. ŠKP Bratislava poráža podľa očakávania a podľa predpokladov jednoznačne o 11 bodov. 30-19 potvrdzuje pozíciu favorita aj tú svoju druhú priečku v tabulke. Aj vzhľadom na to, že samozrejme aj Považská Bystrica svoj posledný zápas v tomto roku zvládla. S Modrou taktiež nemala žiadne problémy. Keby sme k nášmu mikrofónu na pozápasové hodnotenie mali dostať oboch trénerov, počkáme si teda na
reakcie ako Jana Kolesára, tak aj Petra Kostku. Ešte predtým sa môžeme pozrieť na tabuľku najlepších strelcov dnešného zápasu. Kráľuje jej domáci Šimon Michniewicz so 7 prasnými zásahmi. Mikola Melník dal 5 gólov, 4 gólovi boli domáci Rares Fodorean a hostujúci Matúš Lieskovský. Dnes to bola ale Šala, ktorá svojho súpera jednoznačne prečila, veď spomíname si na prvý polčas. Prvý gól, ktorý prišiel od hráčov ŠKP Bratislava, prišiel v čase 9:23, už pri nepríjemnom výsledku 0:5 z pohľadu hostujúceho tímu. Radosť domáceho tímu, ktorý teda bude zimovať na druhej priečke v tabulke, čo je samozrejme výborná pozícia pre tú pomyselnú jarnú časť. Šala môže v tejto sezóne jednoznačne pomýšľať na finálovú účasť. Má na to mužstvo, má na to káder, má na to samozrejme aj kvalitu. Rozlúčenie sa aj s fanúšikmi, toto bol posledný domáci duel a celkovo posledný duel pre HKM v roku 2018. Spomínali sme, že najbližšie sa Šala predstaví v 18. kole 30. januára v Topolčanoch. Pán Kolesár, ako by ste zhodnotili dnešný zápas? Celkom nám vyšiel, myslím, že až na očakávanie. Hrali sme s chuťou, dá sa povedať, jednoznačne sme vyhrali, zahral si každý. Nevyhli sme sa síce nejakým luchým pasážam, ale môžem, veľmi dobrý výkon, som veľmi spokojný. Bol to posledný zápas v tomto kalendárnom roku. Ako by ste zhodnotili doterajší priebeh Slovna v handball extraligy? Viac menej sme spokojní určite s účinkovaním, hoci niektoré zápasy nám nevyšli podľa očakávania, hlavne ten domáci s Prešovom, ten nám je trošku ľúto, ale proste taký šport, každý zápas je iný. Celkovo myslím si, že môžeme to hodnotiť kladne. Dá sa povedať, sme na špici tabulky, postúpili sme v slovenskom pohári do Final Four s družstvom, ktoré, dá sa povedať, sa stretlo pred touto sezónou prvýkrát, kde došlo k výraznej obmene kadra. Myslím si, že tie výsledky nie sú zlé. Aké sú ciele do roku 2019? Tak sme v prvej šestke, to už vieme. Radi by sme do play-off, čo z najlepšieho umiestnenia. Verím, že nám to vyjde. No a samozrejme, chceli by sme niečo uhrať v tom slovenskom pohári. Takže uvidíme, snáď sa nám to bude dariť a všetko zle nás bude obchádzať a budeme len úspešní. Ďakujem za rozhovor. Pri mikrofóne tréner ŠKP, ako by ste zhodnotili priebeh dnešného zápasu? Nezvládli sme v hlavách zápas. Hoci sme boli dobre pripravení a hráčov sme upokojovali, lebo to bol pre nás kľúčový zápas v boji o prvú šestku, tak akoby nutnosť vyhrať viacerým chlapcom zväzovala ruky a nohy a na základe tohto pocitu sme volili zlé rozhodnutia. Bali sme sa prevziať zodpovednosť. Hra nemala spád. Po dvoch, troch prihrávkach sme chceli ísť do zakončenia. Chceli sme sa vyhnúť najsilnejšie zbrani Šale, a to je stred obrany, a práve tam sme väčšinu útokov zakončovali. Vôbec sme si nevedeli pomôcť obranou. Mali sme málo prerušení, málo agresivity a tým pádom sme sa nedostali do protiútoku, ktorý sme chceli hrať a chceli sme ho využívať proti tomuto družstvu. A tak aj vyzeral prvý polčas. V druhom polčase sme mali šancu vrátiť sa do zápasu, aspoň skorigovať nepriaznivý stav, ale sme zahodili príliš veľa čistých príležitostí, ktoré žiaľ Bohu už ale boli dôsledkom zlého nastavenia a straty seba dôvery. Napriek tomu sme ešte v druhom polčase mali niekoľko šancí vrátiť sa do zápasu, ktoré sme nevyužili, a potom už sa zápas len dohrával. A ja som samozrejme veľmi sklamaný, čo sa dá robiť. No. Bol to posledný zápas v tomto kalendárnom roku. Ako by ste zhodnotili doterajší priebeh Slovna v handball extraligy? Hojdačka, tak by som asi zhodnotil naše výkony. Jeden týždeň, jeden víkend dokážeme odohrať krásny zápas, vyhrať po výbornom výkone v Piešťanoch, výborne si to rozdať s vedúcim Tatranom, ktorý hral takmer v základnej zostave, a o pár dní na to nezvládneme v hlavách zápas
proti superovi, ktorého sme pred týždňom takmer doma porazili. Takže to sú také situácie, ktoré svedčia o tom, že potrebujeme stabilizovať výkonnosť, potrebujeme zautomatizovať mnohé činnosti, aby sa hráči cítili na ihrisku istejšie v jednotlivých herných situáciách a potrebujeme hlavne na niektorých, ale aj pritvrdiť, to poviem otvorene. Aký je cieľ do roku 2019? Ja by som určite ešte nechcel zabaliť našu túžbu byť v prvej šestke. Rozhodne sa v poslednom kole. Už to nemáme vo vlastných rukách. Potrebujeme doma poraziť Zámky, dúfajúc, že nám pomôže Modra proti Piešťanom. A ak sa nám to aj nepodarí, jednoznačným cieľom následne musí byť 5. miesto. Ak sa nám nepodarí ísť do prvej šestky. Ďakujem za rozhovor. Všetko dobré, pekné Vianoce. Ďakujem. Počuli sme teda slova oboch trénerov, ktorí nám zhodnotili to dnešné stretnutie, ktoré teda skončilo týmto výsledkom. MHK Šala porazila ŠKP Bratislava 30-19. Celkom jednoznačný priebeh zápasu, ktorý vyznel v prospech favorita. My sa z Mestskej športovej haly budeme pomaly lúčiť. Končí sa náš priamy prenos s hádzanou na obrazovkách. Arena Sport sa najbližšie prihlásime 12. januára, keď vám prinesieme z tejto haly zápas ženskej MOL ligy medzi Duslom Šala a Zorou Olomouc. Mužská hádzaná bude na programe na konci januára v zápase medzi Topolčanmi a Šalou. Pre túto chvíľu je to od nás všetko. My vám ďakujeme za pozornosť, no a prajeme ešte pekný zvyšok dnešného večera.